V tomto videu sa pozrieme na tlačovú konferenciu spoločnosti Intel, ktorá je vždy súčasťou výstavy CeBIT. Aj tento raz sa tak stalo, viedol ju generálny manažér Intel Europe Christian Morales. Podľa neho je inovácia číslo 1 prienik procesorov Intel Atom do mobilných telefónov, pričom toto riešenie je optimalizované pre beh Android aplikácií. Aktuálne uvádza spoločnosť Intel zmluvu so spoločnosťou ZTE. ZTE bude vyrábať mobilné telefóny, ktoré sú založené na Intel architektúre, a to na procesoroch Intel Atom dvojjadrových. Tieto podľa spoločnosti Intel poskytujú dvakrát toľko výkonu ako predchádzajúca generácia. Je tu až trojnásobne výkonná grafická časť. Ďalšiu novinku, ktorou uvádza Intel a predstavil ju aj na výstave CeBIT, je software Hadoop. Je to open source distribučný software, ktorý v súčinnosti s viacerými inými technológiami slúži na jednu z hlavných víziev súčasnosti, a to je Big Data. No ale samozrejme, kráľovská téma sú ultrabooky. Ultrabooky začali v roku 2011 druhou generáciou Intel Core procesora, tak vážnejšie. Ďalej je to rok 2012, kedy prišla tretia generácia Intel Core procesorov a aktuálne v roku 2013 čakáme na štvrtú generáciu procesorov Intel Core. Podstatné je, že pred 2 rokmi len 7% všetkých notebookov sa dali označiť ako tenké a ľahké. V súčasnosti 1/3 všetkých notebookov sú tenké a ľahké a táto inovácia je vedená firmou Intel a samozrejme ultrabookmi. Teraz si ukážeme niekoľko nových inovácií, konkrétne je to prihlásenie pomocou rozpoznania tváre. Pozrieme sa na to, ako to funguje. Takže sme sa prihlásili bez toho, aby sme zadali akékoľvek heslo, stačilo len namieriť na seba ultrabook, kamera rozpoznala tvár používateľa a systém sa automaticky prihlásil. Je jasné, že takýto systém prihlasovania pomocou rozpoznania tváre je možné použiť aj v prípade aplikácií alebo napríklad webových stránok. Very good. The other one that we have is about Ďalšia časť, ktorá prichádza do notebookov a ultrabookov, je rozpoznávanie hlasu. My vzájomne ako ľudia komunikujeme pomocou hlasu a teda je veľmi prirodzené, že nejaká takáto vlastnosť potom sa integruje aj do ultrabooku. V tomto prípade máme použitý systém Nuance Dragon. Tento podporuje celkové 8 jazykov celosvetových, a to vrátane nemčiny. Takže keďže sme v Nemecku na CeBITe, tak sa pokúsime ovládať tento ultrabook pomocou hlasu v nemčine. Skúsime cez internet požiadať o predpoveď počasia pre Mníchov. Hallo Dragon. Google Wetter in München. Hier sind die Google-Ergebnisse für Wetter in München. Takže sme zistili, že v Mníchove je rovnako pekné počasie ako v Hanoveri. Samozrejme prejavila sa aj také oneskorenie, ktoré je dané internetom. Vyskúšame teraz ovládanie tým spôsobom, že zistíme, aký je záznam v našom Google kalendári. Hallo Dragon. Welche Termine habe ich morgen? Der Kalender wird überprüft. Ulrich, hier sind deine 5 Termine für morgen. Takže ako sme zistili, funguje aj hlasové ovládanie. Tešíme sa na to, keď takýto systém prejde aj do aplikácie. Budeme si môcť nechať prečítať správy, a to samozrejme napríklad v slovenčine. No a máme tu štvrtú generáciu, teda Haswell. Je to procesor, ktorý bude základom tretej generácie ultrabookov. Táto generácia bude obsahovať niektoré funkčné vlastnosti, ktoré sme videli v predchádzajúcej demonštrácie, to znamená rozpoznávanie tváre a takisto aj komunikácia pomocou hlasu, ale Intel má pripravené aj ďalšie veci, ktoré zatiaľ nechce konkretizovať. Takéto notebooky a ultrabooky s procesorom 4. generácie by mali prísť v polovici roku 2013. Toto konkrétne je ultrabook s odnímateľným
displejom, to znamená, ak chcete konzumovať len obsah, stačí odňať vrchnú časť a máte pripravený tablet. Pokiaľ potrebujete pracovať, pripojíte tento tablet do dokovacej stanice s klávesnicou a môžete plnohodnotne pracovať. Architectures you can think of, and this will be any of the Haswell flavors that is going to be introduced later on this year. Dock it again and see if the smart frames work. Na tento Ultrabook sa pozrieme ešte podrobnejšie. Je vybavený funkciou, ktorá sa nazýva Smart Frames. V prípade, že odnímeme tablet od základnej časti, tak sa zmení aj uhlopriečka toho displeja. V prípade, že ide o tablet, tak je tam väčšia plocha okolo displeja, ktorá slúži na lepšie ovládanie operačného systému Microsoft Windows 8 pre tablety. Tu máme zobrazenú zadnú časť, všimnite si USB 3.0 porty, takisto aj pripojenie na port na pripojenie dokovacej stanice, čo nás celkom teší. Takéto Ultrabooky s procesorom Haswell teda môžeme očakávať v druhej polovici tohto roka, podľa nášho odhadu to bude september alebo október. So what we see here, we have this No a toto je opäť demonštrácia úplne novej služby, ktorú predstavuje spoločnosť Intel. Jej názov je Display as a Service a všimnite si, ako to funguje. Premietame bezdrôtovo obraz z tabletu alebo z notebooku na projektore, nemáme žiadne káblové spojenie a ako vidíte, tento obraz sa plynule premieta. Takisto je možné ho zrkadliť na viacero zariadení, pretože máme len virtuálny zdroj, z ktorého sa môžu zobrazovať potom informácie na viacerých displejoch. Tento Ultrabook bol potom konfigurovaný tým spôsobom, že môže slúžiť ako rozširovací displej pre tento projektor a teraz vidíte ten zázrak. To znamená, na Ultrabooku je možné zobraziť časť obrazu z projektoru. Myslím, že ste to ešte asi nevideli. Tak toto je opäť jedna z nových služieb, ktorú predstavuje spoločnosť Intel. Well, now, yeah. So, ladies and gentlemen, you've just seen the future display technology, and remember where you saw it first.